Co si za cosplay, jak dlho ti to trvalo vytvoriť a tak dále? Som Ikaku Madarame z Bliču. Trvalo mi to asi 2 mesiace celé prázdniny, ale iba vlastne zhánanie. Gate sú kúpené, toto je požičané od mamy. Šal som niekde našiel, vyhrával skriny. Jediné vyrobené je Hozukimaru a nad tým som sa natrápil asi 2 dny. Kým som všetko dal dokopy a vyrobil, vypracoval všetky detaily, tak mi to fakt trvalo, že hafecne času. A dokáže sa ten tvoj Zanpaku to aj zmeniť? Bohužiaľ ne, to som ešte nevypracoval. Jak to? No, nevím, skúšal som to porádne, furt a stále nič. Ak sa môžem opýtať, čo ťa inšpirovalo k tomuto cosplayu? Chcel som si dať doholiť hlavu a tak som si vybral jediného plešatého chlapka, ktorého som poznal. Aha, takže si som nechať iba oholiť hlavu a tak si sa řekl, že si porad spravíš cosplay. Áno, jednoducho to? OK, takže díky, ďakujem za rozhovor a uži si Istrokon. OK, máme tu ďalší cosplay, môžem sa ťa prosím opýtať, za co si a ako dlho ti približne trval skompletovať tento cosplay? Áno, takže som za Palpatína, alebo tiež aj Darth Sidiousa zo Star Wars. A úprimne trvalo mi to vlastne dokopy s prácou 24 hodín ušiť. Takže dá sa povedať veľmi rýchly cosplay. A tá palica? Tá palica to bola otázka tiež 2 dňov a preto, lebo som musel zatknúť pena. Jasné, takže to je z nejakej peny, ale je to umelé. OK. A co ťa vlastne inšpirovalo k tomuto cosplayu, ak sa ťa môžem opýtať? A inšpirovalo to, že kamarátka zháňala hromadný cosplay a povedala, že téma je Star Wars. A mne sa táto postava strašne páči, lebo zobrazuje vlastne to najväčšie zlo, ale je skrytá, vlastne taká šedá eminencia. A mne sa to páči, že je to také tajomné. Takže máš rád vlastne postavy, okolo ktorých je vlastne také tajomno, dá sa povedať. Áno, také tajomno. Koľkýkrát si na Comic Salone Istrokone? Myslím, že to je, takže už 3 roky, takže chodíme na anime show, takže už 6. krát. 6. krát, čiže chodí sem pravidelne a mohol by si odporučiť ľuďom, prečo by mali sem doísť, treba? Takže všetkým fanúšikom vlastne sci-fi, fantasy a hociakých starých hier alebo tak odporúčam určite, lebo je tu vlastne veľa príležitostí sa zabaviť a hlavne máme tu množstvo prednášok a veľmi zaujímaví ľudia tu chodia a môžu si pozrieť krásne cosplaye. OK, ďakujem za rozhovor, pekne. Nech sa páči, dovidenia. Páni rámové, máme tu ďalší genitálny cosplay z LOLka a ja sa opýtam tady slečný, ste slečná? Áno. Dobre, tak ja sa opýtam tady slečný. Ako dlho vám trval tento cosplay a za co vlastne ste? No, trvalo mi výroba 14 dní, pomáhal mi môj priateľ a začal som, je to Bandit Civír z LOLka, jak ho si povedal. Dobre, Bandit Civír z LOLka, co vás inšpirovalo k tomuto cosplayu, dá sa povedať? Lebo je to drsná ženská a hlavne hrajem LOLko, no. Moc hrajete LOLko? Jasne. A jak moc? Dajme tému. Dajme tému pár hodín denne. Aha. A hrávate aj ostatné hry, alebo čisto drtíte iba LOLko? No tak pokiaľ sa nájde čas, tak ešte Vovko, nejaké tie RPGčka, FPSka a podobne, takže všeho chuť. Takže dá sa povedať také MMO a vícej multiplayerové hry, dá sa povedať. Áno, presne. A keď sme u tejto témy, tak sa nemôžem opýtať, keď si vyberáš postavu, žena či chlap? Žena. Prečo? Lebo som ženská. OK, dobre. Ďakujem za rozhovor a my sa uberáme ďalej. Odchýdli sme si tady ďalší cosplay, ktorý vypadá hodne zaujímavo, futuristicky a dá sa povedať aj steampunkovo. Áno, je to taký steampunkový, malo to byť na motív kryptozoológie, mám nejaké skúmavky, pinzety a podobné veci a čisto to bolo fantázia vymyslené. Takže cosplay nemá žiadne meno, je to vlastne podľa vás vymyslený cosplay? Áno, je to, sám som si ho vymýšľal a vlastne aj vytváral. A ako dlho vám približne trvalo vytvoriť takýto perfektný cosplay, pretože vidím, že tá palica je treba perfektne vydetailovaná, hlavne tá sklenená časť? No, viete čo, celé prázdniny, vlastne 2 mesiace som to robil, ale tak, že nie každý deň úplne, proste ako sa našiel čas. Takže podľa času približne tie 2 mesiace. A môžem sa opýtať, ste prvýkrát, alebo koľkýkrát ste tady na Comic Salone? Čo, prvýkrát a išiel som, že idem na kostým a aké sú vaše pocity alebo feeling z tohoto místa, z tejto akcie? Doporučil by ste to ďalej? Budete určite na ďalší akciu takúto?
No áno, určite by som chcel ísť aj na ďalší rok, uvidím nejaký iný kostým, zasa vymyslím a je to tu úplne super. OK, ďakujeme za rozhovor a dúfam, že užijete si tento Istrokon. Jasné, idem na ďalší prednášku. Ďakujem. OK, takže my tu máme prvú dvojicu cosplayerov, dá sa povedať tak farebne, krásne zladených a ja by som sa vás opýtal, za co ste za cosplaye a ako dlho vám približne trvala kompletácia tohoto cosplayu? Takže ja idem z X-menov za Colossusa. Výroba cosplayu trvala zhruba tak mesiac od začiatku, ale najviac práce sa odviedlo práve za posledný týždeň. Tak ja som Harley z Batmana, ako Harley Quinn. Trvalo mi to pol roka, lebo som si všetko šila ručne a kým som sa namalovala, tak asi pol hodinu. Takže hento je vlastne všetko ručná práca? Áno, šila som to ručne, keďže nemám doma šiaci stroj. Tak to je potom masaker. A vy ste to ako kompletoval? Jak sa dalo proste, čo dom dal? Čo dom dal a chcem sa ešte opýtať, ste prvýkrát na takejto nejakej akcii? Nie, moja premiéra bola na Istrokone minulý rok a ešte som sa účastnil anime tohto roku. Ja som tu bola už niekoľko rokov, takže chodím sem každý rok, pravidelne. OK, a čiže co by ste mohli odporučiť divákom, aby sa sem na budúce mohli dojít pozerať? Skrz co alebo skrz akú vec by sa mohli prísť? Co by ich tu mohlo zaujať? No najmä kvôli tým kostýmom, ale pre gamerov je tu vážne aj pekný výber hier. Ja si myslím, že pre každého človeka sa tu niečo nájde, takže treba prísť vyskúšať cosplay, hry, videá, proste všetko. OK, a ešte sa spýtam, keď ste načali tú hernú scénu, hrávate nejaké hry počítačové alebo takto? No, najmä som hrával Need for Speed a ešte som hrával aj ohľadom Gothemu. Tak ja hrávam veľmi veľa hier, od RPGčiek až po všetko a teraz hrávam vlastne Injustice. OK, dobre, ďakujem za rozhovor a užite si Istrokon. Ďakujem. A teraz nadišiel čas na epický rozhovor Chrisa s najepickejším herným recenzentom a hudobníkom Killerom. Takže vítajte v nočnej chvíľke s Chrisom. Vítam vás tu v nočnom Istrokone 2013 a mám tu teraz takého cynického človeka menom Marek Čabák, ktorý nám nechce odpovedať na otázky, tak ale ja sa ho skúsim predsa len opýtať, že v podstate čo ťa najviac série? To má najviac série, že kerie. Jak kerie? Ja neviem, to mi povedz, ty sa pýtaš. Ja sa pýtam, čo ťa najviac série? Vieš čo, tak väčšinou zadok. Zadok, keď sedím na záchode. A to nie série priamo mňa, ale už to, čo zo mňa vypadáva, vieš, to je ten zvyšok. Takže teba série to je, jak sérieš, nie? Nie, to je ten proces. Čiže sraci. Áno, a samonasieraci. Počkaj, ale čo má spoločne samonasierací proces so sracím procesorom? To by som chcel vysvetliť. To je vlastne veľmi zaujímavá otázka, totiž keď to porovnávaš na ľudí, vieš, tak máš tzv. Ľudí, o ktorých hovoríš, že sú samonasieraci. To sú ľudia, ktorí ťa zbadajú, až sa naserú bezdôvodne a pošlú ťa do keľu, hej. Slušne povedané. No a vlastne samonasierací proces, keď si to prevedieš na tie hajzlové misy, tak keď nejakého človeka strašne serieš, tak je to ako keď serieš do hajzlu, až kým sa nezapchá. A keď sa zapchá, tak to z neho vyhúči a to je vtedy, keď ti ten človek strelí alebo tak. No a vlastne títo samonasierací ľudia, to sú hajzlové misy, ktoré sa nasierajú sami. Čiže to sú hajzlové misy, ktoré si kúpiš do domu a nemôžeš ich používať, pretože vôjdeš do záchodu a už sú nasraté. To je veľmi hlboká myšlienka. Ja by som sa ťa opýtal, ako hudobníka, čo si myslíš o hudobnej prostitúcii alebo implantácia hudobných čípkov do pozadia? Takto, ono ide zaujímavé to, že niektorí ľudia majú zvláštnu schopnosť, že dokážu vyprdieť napríklad hymnu. Niektorí to robia pod pazuším, títo majú jednoduchšie, pretože pod pazušie sa dá vlastne nastaviť tá ruka oproti vlastne pozícii pod pazušia a potom sa dajú hrať jednotlivé noty. Tí, čo to robia reálne, tam zistuješ dve veci. Hrozne to smrdí, ale ak sa cez to dokážeš preniesť, tak dokážeš oceniť celú tú genialitu, pretože vyprdieť melódiu zadkom naozaj nie je jednoduché. Ja som to sám osobne neskúšal, ale keď sa nad tým zamyslíš, jednoducho to je zložité. A myslíš si, že je to časť hudobnej prostitúcie?
Jednoznačne, pretože hudobná prostitúcia ako taká je pokus o zviditeľnenie samého seba po stránke hudobnej tými najextravagantnejšími spôsobmi, aby skrátka vynikol do popredia oproti ostatnému hudobnému pozadiu. Teda ak vlastne, čo môže viac vyniknúť oproti pozadiu, ak použiješ priamo to pozadie na to, aby si hudbu produkoval? Hovoril si priamo o pozadí, a čo ak sa chcú ženy zapojiť, môžu zapojiť aj svoje popredie? A to sa často stáva, keď si spomenieš na niektoré YouTubeovské videá, napríklad máme tu jednu coveristku, ktorá priamo nie že popredie, ona rovno po prsie zapája takým nenápadným spôsobom, že vždy má veľký výstrih a prso vyložené na gitare. Inak vlastne sú je oveľa viac zaujímavejších a lepších coveristov, ale tí nemajú poprsie. No hej, boli rôzne typy poprsia, napríklad plácačky, ktoré nikto nemal rád a v poslednej dobe sa veľmi strašne používala vata, aby to vypchávali, napríklad ako Lady Gaga. A skúšal si ty niekedy hudobnú prostitúciu v praxi? Máš nejaké covery alebo songy, ktoré si ty sám vymyslel? Nie. Naozaj? Nie. OK, tak Marek Čabák sa nám otvoril viac, než sme predpokladali. My sme každopádne radi za to, že nám ukázal v podstate, čo je hudobná prostitúcia. Porozprával nám krásne historky, ktoré zažil vo svojej krásnej kariére. Ja by som ti chcel poďakovať za tento skvelý rozhovor. Veľmi si toho mne dal a rovnako aj divákom. Pozdrav divákov, prípadne môžeš pozdraviť svoju mamu alebo hocikoho. Klamal som. OK, takže ja sa vám teda lúčim z tohto krásneho vstupu z 5 minútovky s Chrisom a uvidíme sa na budúce.